ďalšie video trošku iného ako ostatné. Dopreď sa ospravedlňujem Exploitedovi, pretože som teraz mu prevzal toto video a toto video bude mať názov 7 šialených faktov. Takže dopredu sa ospravedlňujem, ale nebude to takých istých 7 šialených faktov, ako má on. Furt bude nejaký iný, takže môžeme začať. Takže sa pripravte a ideme na to. Veľrybie mláďatá majú pri narodení asi 7 metrov a vážia 3 tony. Položím vám takúto otázku. Aké je najnebezpečnejšie zviera na svete? Možno si budete myslieť slony, hady, tigre, ja neviem čo všetko. Ale je to obyčajná, zdôrazňujem, obyčajná mucha domáca. Pretože prenáša najviac chorôb, aj keď niektoré nie sú smrteľné, napríklad malária, ktorú prenášajú muchy CC. Auto idúce 80 km za hodinu spotrebuje polovicu paliva len na to, aby prekonalo odpor vzduchu. Človek vyprodukuje 10 000 litrov slín za svoj život. Žraloky sú imúnne voči rakovine. Zaujímalo by ma však to, ako to robia. Jediný štát v USA, ktorý nikdy nenahlásil zemetrasenie, je Severná Dakota. Had je jediný naozajstný mäsožravec. Nikdy nezožerie nič rastlinného. Tak, toto bol posledný fakt z tohto videa. Do komentárov prosím napíšte, ktorý fakt sa vám zdal najšialenejší. Ak to bude 10 lajkov, natočím aj druhý diel. Takže lajkujte a odoberajte a ahoj!